Čičava sa nachádza v najsevernejšom výbežku východoslovenskej nížiny. Zo severu do jej chotára už zasahujú južné výbežky Beskydského predhoria Ondavskej vrchoviny. Jej stred leží v nadmorskej výške 144 metrov nad morom. Ak by ste hľadali Čičavu, v encyklopédiách by ste našli dve. Obec a hrad. Ruiny hradu Čičava však neležia v chotári rovnomennej obce, ale v chotári susedných sedlísk, ktoré majú hrad dokonca aj vo svojom erbe. Obec Čičava má historický erb podľa pečate. V striebornom štíte na čiernej pôde stojí červená líška, pred ktorou vyrastá zelená rastlina. Striebro symbolizuje výskyt ortute, ktorej domáci hovoria živé striebro. Čierna farba zeme súvisí s tradíciou pálenia dreveného uhlia a Čičava leží v zelenej záplave okolitých lesov, v ktorých sa niekedy nachádzala líščia zvernica. Preto tá líška verbe. Zhoda mien obce a hradu súvisí s prinavracaním slovenských názvov lokalitám v roku 1920. Hrad Čičva sa stal Čičavou, no pravdepodobne nedopatrením úradov sa aj meno nedalekej obce Čičovka, teda Čičavka, poslovenčilo do rovnakého tvaru Čičava. V starej časti obce domáci hovoria Valal. Časť, ktorá vznikla na prelome 19. a 20. storočia, volajú Osada, ale aj Kolonia. A lokalita, kde sa nachádzal kaštieľ, sa volá Dvur. Niekedy jej hovorili aj Majír. Okrem toho sú v Čičave aj dve rómske osady, Stará a Nová. Čičavania sa živili hlavne prácou na poliach, pálením dreveného uhlia a tiež ako furmani. Povozníctvo súviselo s prepravou vyťaženého dreva a tiež soli, ktorú vozili zo Solivaru a Vranova až do vzdialených Trakian pri Čiernej nad Tisou, kde sa soľ prekladala na lode. Osudy Čičavy nepriaznivo ovplyvnili smrtiace epidémie. V roku 1663 vymrela časť dediny Namor a v lete 1831 vypukla cholera. V júli a auguste v priebehu 17 dní na ňu zomrelo 15 obyvateľov. V rámci dezinfekcie dala vrchnosť sypať do studní biely prášok. Dedinčania si mysleli, že ich chcú páni otráviť a vyvolalo to veľké nepokoje. V Čičave viedol ľudí do cholerového povstania sám richtár Ihnát Mihajlov, ktorého to stálo život. Obesený bol na topoli pri Čaklove. Okrem neho bolo na kopci na Čičavsko-Merníckom pomedzí obesených ďalších 14 vzbúrencov. V roku 1938 žilo v Čičave 94 Rómov. Vtedy to bola asi 1/5 všetkých Čičavčanov, dnes ich už je viac ako polovica a to počet obyvateľov už v Čičave presiahol číslo 1100. V súčasnosti bývajú v dvoch osadách, Starej a Novej a samozrejme aj roztrúsení medzi nerómami.
Aj vďaka ním má obec rastúcu demografickú krivku a počet novonarodených Čičavčanov výrazne prevyšuje tých, ktorí sa odoberú na druhý svet. V roku 2005 v obci vzniklo a dodnes úspešne funguje pastoračné centrum Rómov, ktoré im ponúka zmysluplne stráviť čas aj v inom prostredí, ako je nevábna osada, aj hraním divadla, hudbou alebo maľovaním. Hoci dnes už v Čičave nestojí ani jeden dom s oslamenou, väčšinou ražnou strechou, ešte na začiatku 20. storočia tu iné domy ani nestáli. Postavené boli z nepálených tehál alebo z otesaných brvien, omietnutých blatom, zousenou plevou. Najstaršou pamiatkou v obci je grécko-katolícky farský chrám svätého Kozmu a Damiána, ktorý veriaci využívajú aj dnes. Jeho veľmi hrubé múry svedčia o jeho starobilosti. Múry lode pochádzajú z 13. storočia a väža zo 14. až 15. storočia. V chráme je drevený ikonostas a vnútorné zariadenie pochádza z 19. storočia. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Podľa povestí vedie spod chrámu podzemná chodba na Čičavský hrad, ktorý je vzdialený necelých 6 kilometrov. Abrahámovom im udeli pokoj a pripočítaj k spravodlivým. Večná pamiatka, večná pamiatka. Nech sa aj nad nami zmiluje a spasí nás. Hoci od cholerového povstania a jeho tvrdého potlačenia uplynulo už viac ako 180 rokov, Čičavčania na tieto udalosti nezabúdajú ani v súčasnosti. 14. augusta 2011 bola na budove obecného úradu slávnostne odhalená pamätná tabuľa, ktorá túto tragickú časť dejín Čičavy pripomína. Dôležitou súčasťou histórie Čičavy je doľovanie rumelky, teda horniny s prímesou ortute. Ťažba sa v Márii bani začala už okolo roku 1830 zásluhou vranovskej zemianky Márie Forgáčovej, no v roku 1850 bola aj zastavená. Dnes tu už nájdete len haldy trosky, betónový portál štôlne s nápisom Mária a hrob srbského manažéra bane na Čičavskom cintoríne. Okrem starobilého grécko-katolíckeho chrámu sa v Čičave nachádza aj rímsko-katolícky kostol zasvetený Panne Márii Kráľovnej Mája. Postavili ho za 2 roky, vysvetili v máji 1956 a stojí v časti Osada. Je filiálkou Vranovskej farnosti. O tom, že richtárčiť v Čičave nie je jednoduché ani dnes, vie svoje aj súčasný starosta. Priemerný vek obyvateľov je menej ako 25 rokov a na rozdiel od zvyšku Slovenska, demografická krivka v obci stále rastie. Najstaršia písomná zmienka o Čičave pochádza z roku 1270, keď v listine kráľa Štefana V. je medzi majetkami, darovanými uhorskému palatínovi Reinoldovi, aj Čičava v zemplínskej stolici. Čičavania sa živili hlavne prácou na poliach, pálením dreveného uhlia a tiež ako furmani. Povozníctvo súviselo s prepravou vyťaženého dreva a tiež soli, ktorú vozili zo Solivaru a Vranova až do vzdialených Trakian pri Čiernej nad Tisou, kde sa soľ prekladala na lode.
Palatín Reinhold bol zakladateľom rodu Rozgoňovcov z Rozhanoviec a čičavské panstvo im patrilo až do 15. storočia, kedy prešlo na Andreja Bátoryho a neskôr na Nádašiovcov, Barkóciovcov, Forgáčovcov a Sentivániovcov. V Čičave je v súčasnosti materská i základná škola. Podľa záznamov v školskej kronike vznikla prvá čičavská škola v roku 1856. Na obecnom cintoríne je však pochovaný učiteľ Juraj Vrábeľ, ktorý umrel v roku 1847. A tak je pravdepodobné, že čičvianske deti sedeli v školských laviciach už o pár rokov skôr. Zlepšiť kvalitu poskytovaných sociálnych služieb a predovšetkým zvýšiť počty pracovných príležitostí priamo v obci pomáhajú financie z rôznych európskych projektov. Nie je to jednoduché a pracovný deň starostu sa často končí až za tmy. V Čičave sa spievalo často. Na krstinách i pohreboch, na svadbách, pri muzike i pri robote. Spievalo sa o frajerkách a frajeroch či o mašírovaní na vojnu. Dnes sa už väčšinou spievajú iné pesničky, no k hudbe a ťahavým melódiám majú Čičavčania stále blízko.